Moja krásna. Počúvaj dobre, lebo ti poviem niečo, čo by ti mali hovoriť každý deň. Si to najlepšie, čo niektorí ľudia v živote mali, aj keď si to nikdy nevážili. Máš čisté srdce, dávala si šance za šancami, verila si v ich slová, aj keď ich skutky kričali pravý opak. Milovala si naplno, odpúšťala si veci, ktoré iní neodpúšťajú. Ale vieš čo? Nebolo to o tebe. Ich neschopnosť milovať, ich slabosť, ich nedostatok úprimnosti, to bolo o nich. Ty si dávala lásku, ty si bola svetlo v tmavých dňoch, ty si bola opora, ktorú si ani nezaslúžili. Počuj moju úprimnosť, keď ti hovorím, ty si hodná lásky. Nikdy o tom nepochybuj. Príde niekto, kto ťa bude milovať tak silno, že zabudneš na každú ranu, ktorú ti uštedrili tí, čo ťa nevedeli oceniť. Tvoja láska je vzácna, tvoja energia je vzácna, tvoj úsmev je vzácny a ty si vzácna. Si dar pre tento svet a láska, ktorú čakáš, je oveľa väčšia, než si kedy poznala. Ver mi. Ak si toto potrebovala počuť, zdieľaj to ďalej, alebo to pošli niekomu, kto si to potrebuje vypočuť práve dnes. Spolu môžeme dodať silu ženám, ktoré zabudli, aké sú vzácne.